Milí hokejoví priaznivci, vítajte opäť pri ďalšej časti podcastu z kabíny Líšok. Mojím dnešným hosťom je David Buc, ktorý tu už hral a opäť sa k nám vrátil. David, vítaj. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že si prijal pozvanie, že si tu s nami a že si opäť späť v Dukle. Každého hráča, ktorého tu mám, sa stále pýtam na začiatke, lebo stále pátram, že kto stál za tým, že kto ťa priviedol k hokeju? Stále som sa dozvedela, že otec väčšinou, tak možno u teba to bude prekvapenie, že babka. Nie je to tak. Asi tiež otec, alebo mama, otec, rodičia proste. Otec ten hokej tiež hrával do nejakého určitého veku a mal som ešte staršieho brata, aj mladšieho mám a starší bol asi o 5 rokov starší, tak určite keď on chodieval na tie tréningy hokejové, tak sme sa chodievali pozerať a nás to asi pritiahlo ešte s mladším bratom tiež na hokej, takže od ranného veku sme proste na tom zimaku trávili čas a myslím si, že ma to tam tak pritiahlo, že už som odtiaľ nechcel ani odísť. Čiže výstroj sa posúvala stále? Odkladala, posúvala? No, tak väčšinou som mával výstroj po staršom bratovi a tak ale aj mi niečo rodičia kúpili a tak, keď sa dalo, proste v tej dobe to bolo troška iné. Aj myslím si, že aj takto fungovalo ešte v tých školách, že sa nejaká výstroj sa aj požičiavala na základnej hokejovej škole, takže nejak sme to tak doma lepili, aj rodičia, aj škola, aj niečo som potom bratovi zdedil. Mm-hmm. Ono v tom mládežníckom hokeji tie zápasy tak idú radom za radom, roky po rokoch, ale máš nejakú takú spomienku, takúto najkrajšiu, takú najemotívnejšiu, ktorá ti tak utkvela v pamäti? Tak. Že na to rád tak spomínaš, nejaký turnaj alebo niečo, čo bolo niečo také výnimočné v tej kariére, takej tej mládežníckej? Tak určite tam bolo viac tých momentov, lebo my sme mali veľmi dobrý silný ročník v Poprade a keď sme prišli na turnaj, tak sa nám ten turnaj podarilo vyhrať a strašne veľa aj medailí mám odtiaľ, aj nejaké sošky za nejaké najlepšieho hráča turnaja. Ale už potom, keď idem tak ďalej, tak ja si myslím, že taký prvý taký výlet do Ameriky, keď som šiel za 17, vtedy bol nejaký výber a sme išli do San Johnu a to bolo také, že prvýkrát som odišiel tak ďalej a aj sám a na lietadle, takže to bol taký zážitok, že to bol ešte taký dorastenecký kvázi hokej. Mm-hmm. Takže to bola taká spomienka z detstva. A potom aj nasledovala Kanada 2 sezóny? Potom nasledovala, ale až tak o 2 sezóny ďalej, až po tých majstrovstvách sveta 18-ročných. Tam bol nejaký draft do juniorky a cez ten draft sa mi proste podarilo dostať do tej Quebeckej ligy a tam som strávil 2 roky. A tam už si bol sám? Tam už rodičia sám, sa nesťahovali s tebou? Už sa nesťahovali, no. Bolo to dosť, začiatky boli dosť ťažké, no aj hlavne ten odlet a tie prvé 2 týždne to bolo. Pamätám si, že som aj po večeroch si aj poplakal, že som tam sám a ten jazyk tiež nebol na tom dobre. Tak tá angličtina. V tých školách sa človek až tak nenaučí dobre anglicky, vieme, že tam sa väčšinou učia aj slovíčka a tak a keď sme boli mali, sme nedávali na to taký dôraz, ako sa teraz dáva v školách na angličtinu, takže stále nám rozprávali, že učte sa jazyk, budete to potrebovať a stále sme to brali na ľahšiu váhu, ale si myslím, že tá skúsenosť, keď som prišiel tam, že proste mi to chvíľu trvalo, ale vrajím, keď ten človek žije sám tam, tak rýchlo sa to naučí. Mm-hmm. Tak ako Daniel Fomených sa rýchlo naučil po slovensky, tak asi na teba sa veľmi rýchlo lepila angličtina, predsa 2 sezóny. Ale bola aj úspešná, že dobre sa ti tam asi hralo? Tak áno, ako z osobného hľadiska to nebolo to zlé, bolo to celkom dobré a hlavne ten druhý rok tam sme vypadli až do play-off, ale až vo finále tej našej konferencii, takže paradoxne, že prvý rok sme boli celý rok tretí a tak a vypadli sme v prvom kole a ten ďalší rok zase sme boli až nejako vzadu, až nejakého 7. miesta sme išli a podarilo sa nám až do finále a ten druhý rok bol taký lepší a aj mne osobne sa celkom darilo, ale tak potom už som chcel ísť aj do toho seniorského hokeja, neprišiel tam žiadny klub si ma nedraftoval, tak
som sa rozhodol vrátiť sa naspäť na Slovensko, kde už som chcel hrať seniorský hokej. Áno, a absolvoval si pár klubov, hlavne svoj domovský v Poprade, potom Košice, Bratislava, Michalovce. Tak bohaté skúsenosti si teda načerpal. Kde s kým sa ti tak hrálo, tak pohodovo, tak dobre? V ktorom klube? Možno taká dobrá partia ste boli? Tak hlavne si spomínam na tie sezóny, keď sa vyhrali tie tituly, či v Slovane alebo v Banskej Bystrici. Tak to je vždy tá partia, tá je dobrá, keď ťahá za jeden povraz a keď na konci je nejaký úspech. Ale ja si pamätám aj sezóny z Olomouca, kedy tiež sme boli takí po postupe do Extraligy. Sme boli takí na odpis, dá sa povedať, a všetci favorizovali na, že ďalšiu sezónu vypadneme a my sme dokázali v tej sezóne skončiť po základnej časti 5. Sice sme vypadli prvé kolo, ale ten rok bol skvelý. Bol tam aj Braňo Konrad, Slovak a partia bola úžasná. Darilo sa nám aj herne, aj to bola moja aj najpozitívnejšia sezóna v Čechách, vtedy, že som mal najviac bodov v tíme a tá sezóna bola super. No a tak na Slovensku myslím si, že aj tu sa mi dobre darí posledné 3 sezóny. Aj teraz som sa tak vracial sem s tým, že proste sa mi zdá, že aký som ani neodišiel a v tých Michalovciach tak fakt cítim dobre 3 sezóny, čo som tu, alebo už 4. teraz neviem. Tak tá partia je stále dobrá a každý rok sa vylepšuje a myslím si, že minulý rok bola, si myslím, že za tých 20 sezón, čo som pri seniorskom hokeji, jedna z najlepších partí, aj keď nie najlepších. Úplne, že fakt takú partiu súdržnú a to som ešte nezažil v kariére, že ak sme minulý rok spolu držali, mali sme aj tie team buildingy a tak a bolo vidieť, že nikto tam nechýbal a proste, že všetci sme sa bavili, sme sa len tešili, proste, kedy bude nejaké voľno a proste, že si to proste užijeme. A z tých team buildingov proste sme to preniesli aj na ten ľad a škoda, že tam v tom play-off boli nejaké zranenia, že sme nemohli dať v plnej síle, ale myslím si, že sme aj celkom to dosiahli. Ja ináč mám tiež pocit, že si sa len tak odbehol asi zase späť, takže môže buď. Môže. To tak hľadisko určite išlo. Keď si bol mláďas taký v extralige, ako sú teraz chlapci, mal si aj takého že vzor alebo takého lídra v kabíne, ktorého si chcel možno napodobiť, alebo chcel si povedal, že tak to budem makať na seba aj ja, keď ja budem trošku už taký v tom vyššom veku? Tak ja som mal dosť veľa lídrov aj s veľmi dobrými hráčmi. Mám šťastie na to, že odkedy som nastúpil do Ačka, tak som hrával furt v kuse s takými, dá sa povedať, že hviezdami ligy, či to boli v Poprade, ja neviem, Arne Krota, Igor Rataj, Juro Halaj, potom som prešiel do Bratislavy, tam som hral rok, od polky sezóny som tam hral s Márom Kapušom a stále som mal proste pri sebe takých centrov, pri ktorých si myslím, že som sa naučil hrať aj takým štýlom, takým potom, lebo keď ste mladí, tak máte tú energiu, hráte úplne ináč, hráte tak, dá sa povedať, že silovo a aj tréneri to od vás vyžadujú, že by ste priniesli tú energiu do mužstva a tým vekom proste tie skúsenosti prichádzajú a vrajím, mal som šťastie, že som hral stále s dobrými hráčmi a že pri nich som sa veľa naučil. Dá sa povedať, že si ma aj pýtali kvôli tomu, že by proste tí starší hráči potrebujú mať pri sebe takých mladých hráčov, čo im proste tie puky vybojujú a tak a tí starší to už proste tak vedia rozhodiť aj. To sa dá povedať, že to mám aj teraz napríklad, takže proste tá lajna, čo sme s tým Vašom a Kábim, oni sú takí proste robotníci, tie puky vybojujú a ja tie puky potom aj nahrám späť a tá chemia proste funguje a hovorím, že to bolo moje také plus, že v tej kariére som mal v kuse takých centrov, s ktorými som hrával, o ktorých som sa učil a boli to proste hviezdy ligy. Áno, ale tak nemusí mať hráč mladý také vysoké ego, že teraz si nedá poradiť, ale že musí vedieť aj prijať možno ten vzor toho staršieho hráča, alebo tak tá chémia, ako si povedal, tam musí fungovať. Lebo sú rôzne povahy. Je to troška ťažšie akože s tými mladšími hráčmi, lebo tí mladší hráči teraz sú takí iní, no. Dá sa povedať, že ja som vyrastal v inej dobe, tí hráči, nebolo nás jednak veľa mladých a sme si tak nemohli v tej kabine tak dovolovať a tak hneď sme to dostali
vyžrať, ale myslím si, že aj neviem, že tí chlapci sú zlí, alebo čo, ale tá doba proste je úplne iná. A proste to stále hráčom prizvukujem, že do tých 30 rokov musia stále na sebe pracovať a teší ma, že vravím, že v tejto kabíne je taká partia, že tí mladší chlapci si dajú poradiť a že fakt na sebe makajú a vidíme, že aj výkonnostne sa posúvajú dopredu. To je skvelé. A musí byť aj humor v kabíne. Tak áno, bez toho to nejde. Hráč sa musí rád tešiť do kabíny, že tam budú nejaké foríky a tak. A to je jedno, či si urobíme srandu zo mňa, alebo z každého proste, každý to musí prijať a preto tam chodíme, preto tam je sranda. Kto je tam taký špecialista na také vtipky? Tak tam hoci kto, proste to je fakt taká partia, že každý niečo zadierie a proste potom už každý deň sa niekomu niečo ujde, dá sa povedať. Potom sú také ťažšie chvíle, keď sa prehráva, alebo nie je to také dobre naladené. Čo vtedy pomáha? Tiež ten humor? Tak ani nie. Potom pomáhajú nejaké tvrdšie slova aj v kabíne, ale počas zápasu a tak, ale stále, keď prídeme do kabíny, tak si rozprávame, že proste že ten šport si proste treba užívať. Hlavne ja to už vidím teraz na konci kariéry, že jak to rýchlo beží všetko a aj tým chalanom to prizvukujem, že ani si neuvedomíte a tá kariéra proste spadne rýchlo a že fakt treba si to užívať, do tej kabiny treba chodiť s radosťou, odohrávať to, aj keď to je normálne, že príde nejaká kríza, ale proste vy keď pracujete stále rovnako, stále do toho na tréningu dávate všetko, tak potom proste tá kríza sa zlomí a zrazu prídu výsledky samé, ani to neočakávame. Presne to bolo minulý rok, že tu bola nejaká taká menšia kríza, aj taká herná, výsledky neboli dobré, ale my sme stále pracovali na tých tréningoch a potom sa to zlomilo a prišlo to znova. Proste tá vlna ide stále, tá krivka a ide hore dole a nikto nedokáže sezónu prejsť bez nejakej menšej krízy. Jasné, ani nikto nevie predpovedať, ako to celé dopadne. No. Je to také hob alebo trop, ale to je dobré, že máte tak dobre hlavy nastavené, že tak fungujete. Teraz ma napadá taká otázka, že taký relax, oddych, vypnúť od hokeja, lebo už si starší hráč, tak možno aj viac vyhľadávaš tie také formy možno oddychu, kedy sa nemyslí na hokej. Dá sa to vôbec? Dá sa to, tak kvôli tomu je proste rodina a to je proste pre mňa najlepší relax aj tak, aj hlavne keď sú so mnou tu a proste tie poobedia trávime niekam, že si ideme na Širavo alebo niekde sa ideme prejsť a keď tu nie sú, tak väčšinou si voláme, skypujeme, facetimujeme cez telefón, takže dokážeme aj 3-4 hodiny denne si proste takto po obede stále volať a telefón je proste položený a keby sme proste boli v jednej miestnosti a to je taký relax, že troška aj keď sa nedarí, že od toho hokeja sa dá vypnúť. Hlavne keď máš rodinu a tak to je dobrá vec. Aké rána má Dávid Buc teraz? Napríklad, kým vstaneš a sa naštartuješ, je to ťažšie určite ako pred 10 rokmi? Tak, musím povedať, že po iné roky som stával ťažšie, ale posledné roky som začal proste otužovať, dostal som od ženy knihu Wim Hofa a proste som si to prečítal a to telo tak rýchlejšie naštartujem. Vždy prídem ráno do kabíny, už skôr asi hodinu pred zrazom a dám si ľadovú vodu, potom nejak telo zahrejem a dám si až potom si dám raňajky tu v kabíne. To je tá výhoda, že aj v tej kabíne máme kuchynku a môžeme si takéto veci aj spraviť aj sem a potom si dám nejakú kávu s chlapcami, pokecáme ráno v kavičkárni a tak sa proste naštartujeme ráno už. Takže myslím si, že tie rána teraz momentálne sú ľahšie, ako keď som bol mladší. Skvelé, možno si niekomu dal aj dobrý tip, ako by sa mi ľahšie stávalo. Veľa chlapcov som už aj inšpiroval. Aj minulý rok, ešte keď tu bol Daugi, tak chodieval so mnou, začal tiež a tiež mi hovoril, že sa lepšie oveľa cíti, že tá voda, studená voda fakt pomáha a teraz tento rok zase Body začal so mnou chodievať, takže fúr niekto. Aj do tej zimnej vody sa mi proste ľahšie ide, keď tam sme pár minút a sám, keď tam nie som sám, že ten čas pomaly uteká, ale fúr si niečo preberieme a
ani nevieme, že v tej vode sme boli 3 až 5 minút. Aká je taký vysnívaná dovolenka, kde David Buc vezme svoju pani manželku a rodinu? Tak my chodívame raz ročne, stále po sezóne si oddychnúť ku moru, veď tie sezóny bývajú náročné a proste to telo potrebuje pre tou letnou prípravou, pre tou novou prípravou na sezónu vypnúť a väčšinou chodívame Chorvátsko a teraz sme boli v Bahrajne aj Egypt, hocičo, alebo furt niekam ideme, takže furt nie je to na mne, furt, že na niečo vybere a ja len vždy poviem, že proste vyber niečo a že pôjdeme. Dobre, chvála Bohu, že ich neberieš niekde na sever. že ale do tepla. Ale tento rok som mi rozprával, že proste, že môj sen by boli sa tak v zime, keď pozeráme na to, do toho Fínska, tam, kde je to veľa snehu a tak. Takže to by bol taký, že by som to chcel ešte tam ísť. Ty s tou studenou vodou a s tou zimou. S tým chladom. S tým chladom. Taká obľúbená hudba, ktorá musí hrať napríklad v aute? Tak viac menej ani nie? Tak ja nemám viac menej nič, ja počúvam všetko a proste skôr, keď idem na zápas alebo tak si dám slúchadlá a počúvam nejaké motivačné videá a tak sa pred zápasom nejako naštartujem. David, ja by som s tebou asi rozprávala ďalšie 3 hodiny. Veľmi dobre sa s tebou rozprávať, tak pokojne, uvoľnene. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Mnohí sme možno inšpirovali. Mňa určite inšpirovala tá studená voda. Nech sa ti darí v tejto sezóne. Chlapcom nech si vzorom, inšpiráciou a nech ťa humor neopúšťa, lebo ja viem, že s tebou je veľká sranda. Tam tak na okraj poviem. A poprosím ťa, aby si sa nám podpísal na našu stenu. Ďakujem pekne. Tak, konečne niekto využil poriadne tú stenu. Paráda. Neviem, čo sa chlapci boja. Ja neviem, čo sa... Na logo. Nerozumiem. Dúfam, že mi to nespočíta zajtra Vašo v kabíne. Nie. Výborne. Takto tam sme to chceli mať. Ďakujeme veľmi pekne, milí posluchači, za to, že nás sledujete a ďakujeme nášmu partnerovi tejto relácie, reštaurácii Ugrola.